Vítajte v našom novom videu. Tentokrát sme si pre vás pripravili rebríček 5 vírusov, ktoré v doterajšej histórii napáchali najväčšie finančné škody. Nezabudnite nás sledovať, aby vám neušli ani ďalšie zaujímavé videá. Miesto číslo 5. Vírus WannaCry. Škoda 4 miliardy dolárov. Na 5. mieste sa nachádza známy vírus z roku 2017 WannaCry. Rozšíril sa do približne 230 000 zariadení v 150 krajinách sveta. Išlo o typický prípad ransomware útoku. Po napadnutí počítača došlo k zašifrovaniu dát a obetiam sa na obrazovke zobrazila výzva na zaplatenie výkupného v bitcoine. WannaCry využil diery v zastaraných Windows systémoch, ktoré používali mnohé firmy a organizácie. Najznámejšou obeťou WannaCry je britská národná zdravotná služba, ale vírus napadol aj letecké spoločnosti, finančné inštitúcie a mnohé ďalšie korporácie. Miesto číslo 4. Vírus I Love You. Škoda 15 miliárd dolárov. Priečka číslo 4 patrí vírusu I Love You, ktorý je tiež známy ako milostný list alebo lovebug vírus. Internetom sa šíril v roku 2000 a zasiahol približne 10 miliónov počítačov po celom svete. I Love You bol výtvor dvoch filipínskych programátorov, ktorí pôvodne chceli iba ukradnúť pár hesiel. Vírus sa šíril cez textový dokument s názvom Milostný list pre teba a bol rozposílaný ako príloha e-mailov s predmetom I love you v preklade milujem ťa. Po otvorení dokumentu vírus prepísal niektoré súbory a rozposlal textový dokument všetkým kontaktom, ktoré mal užívateľ v adresári programu Microsoft Outlook. Keďže išlo veľmi používaný program, vírus sa dostal až do CIA, britského parlamentu či Pentagonu. Miesto číslo 3. Vírus Klez. Škoda 20 miliárd dolárov. Tretie miesto v našom rebríčku patrí vírusu Klez z roku 2001. Napadol až 7 miliónov počítačov a tak ako pri predchádzajúcom víruse sa aj Klez šíril prostredníctvom e-mailu. Vysoká úspešnosť tohto vírusu spočívala v tom, že pri e-mailoch so škodlivou prílohou falošne uviedol ako adresáta niektorého z reálnych kontaktov napadnutého používateľa. Po stiahnutí prílohy sa vírus sám rozposlal všetkým kontaktom v zozname obete. Trvalo až 2 roky, kým sa podarilo vírus úplne zastaviť. Miesto číslo 2. Vírus Sobik. Škoda 30 miliárd dolárov. Na striebornej priečke sa umiestnil vírus Sobik, ktorý napadol zariadenia od USA až po Áziu. Začal sa šíriť v roku 2003 a mal hneď niekoľko variantov, z čoho najškodlivejší bol Sobik F. Sobik sa tiež šíril pomocou e-mailových príloh, no na rozdiel od iných vírusov priamo nepoškodzoval dáta ani súbory. Narušil však tak veľa procesov a zariadení, že vyvolal nútené zastavenie celých systémov. Medzi jednu z najväčších obetí Sobiku vírusu patril aj Massachusettský technologický inštitút, známy pod skratkou MIT. Kvôli vírusu Sobik museli úplne pozastaviť svoj e-mailový systém. Miesto číslo 1. Vírus MyDoom. Škoda 38 miliárd dolárov. Najdrahším aj najničivejším vírusom doterajšej histórii je vírus MyDoom. Prvýkrát sa objavil v roku 2004 a spôsobil niečo dovtedy nevídané. Zhodil internetový vyhľadávač Google. Podobne ako veľa predchádzajúcich vírusov v tomto rebríčku, aj MyDoom sa šíril pomocou e-mailov. Rozposielal sa na e-mailové adresy napadnutých používateľov a dokázal tiež naraz ovládať všetky infikované zariadenia. Tie použil na zahltenie webových stránok, až kým neprestali fungovať. Podľa štatistických údajov obsahoval vírus MyDoom v roku 2004 každý štvrtý odoslaný e-mail. Aj keď sa tento vírus šíri doteraz, predstavuje už iba 1% zo všetkých phishingových e-mailov. Aby ste sa nestali obeťou podobného vírusu, je dôležité dodržiavať základné zásady kyberbezpečnosti a najmä zostať informovaný a obozretný. Ak sa vám naše video páčilo, určite nás nezabudnite sledovať pre ďalšie podobné videá. Viac informácií môžete nájsť aj na našej webovej stránke osobnyúdaj.sk.